C. Hajzel. Záchodík jeden. Nevadí, začína ďalšia hra. Tuto hru som hral pre natáčaním a vyhral som ju. Wow, jaká typkyňa vedľa nás. Toto vedľa nás je type, ktorý ani nevie stať na vlne. A tam sú dvaja dokonca. Výborne. Tento, ten proste sa môže prechádzať po mape. Super, ten, tam tí sú dvaja. Úžasnú prácu. No, nevadí. Necháme ich tam po... Ne, tam ten typek má meč. A tento tiež. Ale zapálny. Ví, čau. Choď domov. Fuj. Imbecil jeden ďalší. Smrad. A čo? Bleble. A voda, buk vody. Tam je ten ostrov. Jo. Tam budú veci. Ale vieš kam choď, ty choď iným smerom. Vezmem si zajačika. Ty, fuj table, nechoď tam, fuj. Zlý. Zlý fogbound. Nejaký Nemec toto, nie? Okej, okay, ja idem preč. Ja idem preč, ty tam môžeš ostať. No dobre, tak ja že otvoríme si tú čestu spoločne. Ja von má luk. Ho asi práve našiel, čo? No ja utekám, čau. A trúdica, nice. Jem rýchlo, všetko čo ide, viem. Všetko. Jo, ja už mám všetko na sebe, aha, z tohto tu. Boty? Hej, ale nejaké šitné boty, tak vymeňa. Sú také isté, nevadí. A ďalšia trúdica, nice. Toto mi je k čomu, fuj. Tak. Jasné, to bežne nájdete v jaskyni jednoducho sklenenú stenu. Tým pádom toto nepotrebujem. Ukáž, čo je lepšie. Toto, čo mám na sebe. Obidvoje sa to aké isté. Budeme pekné zlatý teda. Keď môžeme. Ne. Sviet Elmo. Aha, ďalšia trúdica. Tieto sú už lepšie, nie? Nie, tak nie sú. Tak si zoberieme naspäť zlaté. Zlaté jablčko. No jo, sa bude hodiť. Keď ho stihneme zjesť. Ja idem hore. A ideme do vily. Ideme hore. Hore nič nebude. Tam bude iba hor. My budeme dole. Cesta. Super. Dobre končí tá asfaltová cesta, musím povedať. Žiadne zabrana, nič, aby proste všetky auta, jednoducho, aby jednoducho všetky auta zleteli do mora. Čo máme tu? Gate nemáme, tak si zoberieme gate. Čo je tu? Postel. Nepotrebujeme. Čo je tu? Druhá postel a tretia dokonca. A tu je okno. Nerozbitné. Niekto dostal zase kick. Fontána. Proste z dreva to vychádza. Jasné. Tá voda. Ó, smeti. Verím. Smeti. Ale dáme si tieto topanky. Tak, to môžeme všetko vyhodiť. A tam bol typek. Výborne. Aha. Ó. Fuj, zlé topanky. Je ten typek. Ups, som sa asi trochu prezradil. Poď sem! Stoj, ty smrad! Jo, on má gepl. Si zjedol.
Tak táto čak to, tak to vieš, kam môžeš ísť. Čau. Amen. On uhorel? Jo, super, on uhorel. On vyhorieť. Dám si o to panky. Tak. O, on má kúpený meč. Tak, pekne. Ktorý kom... Aha, máme dva obyčajné kompasy máme. Super. Som vždycky chcel. Tak, toto môžeme vyhodiť. Toto je čo? To je ďalší druh kompasu. Máme toľko druhov kompasu. Jeden Made in China, ďalší Made in Taliansko. Ďalší... Ten ani... Ten nie bol vyrobený niekde v kanále u bezdomovcov. Vymeníme. Som hladný. Nemáme niečo? Nie. Zatiaľ budeme všetko šetriť, čo máme. Studňa. Tak, poďme do studne. Dá sa tam ísť? Výborne. Ideme do studne. Prázdna studňa. Výborne, tam je ďalší autista. Basketbalová lopta. Ten autista ma nevidí. Ale zobral moju truhlicu. Myslíte, že on je tam vnútri? To je hajdalak, on ide sem. Aha, tu je rozbúraná cesta, haha. Creeper im tu buchol, nejaký terorista normálne. Tam je, to kde je? Vikej, či Tesco, či čo to je? Korena, či čo, nejaké korenie. Tak. Tak toto môžeme vyhádzať, zabudám tie veci vyhadzovať. Ó, ruské koleso, či ak sa to volá. No, no, nejsi. Gamer je idiot. Keď myslíš. Tak, hýbaj. Cík, cak. No, kým to zase pristane z nejakého neviditeľného lietadla, tak kde polnoc. Tam asi... Pozrieme sa potom tam hore. Bum. Výborne. Čau. Díky za šíp. Hej, daj mi ešte jeden šíp. Poď. Daj mi ďalší šíp. No, to mám aj ja. No. Poď. Daj mi ten šíp. Daj mi ten šíp. Co ty? Co? Ha. Srabsky utečiem. No, necháme ho tam. Aha. Jo, tak nenecháme. Idem za tebou, kamo. A nesiem si so sebou kamaráta. Hej, hej. Už vieme, kto odbuchol ten most. OK. Uf. Prežili sme. Zatiaľ. Môžem ísť tam hore na ruské koleso, ale sa bojím, že ma zhodia. Tí dvaja typci, čo tu sú. To je čo za ostrov? Normálne karibijské, normálne Karibik toto. Jaká Austrália tam. Normálne tu je olympiáda, alebo čo tu je? Sa niečo zdalo, že tam bol nik. No. Formula 1. To je normálne olympiáda. Niečo tu nebude, alebo skôr niečo tu bude. Nepotrebujem vlastne smeti všetko. Chcel by to diamantov sekeru. Otvor sa. A počkaj, tie veci vyhadzovať. No jo. Vyhadzovanie brať. Tak. Ja si zoberiem skratku. Jasne, všetci stoja v DP, iba tento exód ide proste na ceste s týmto tu. Tiež prázdne. To je čo, akože toto na čo znamenať? Proste kečup, hej? Nejakou tatarskou mačkou. Výborne. Ideme.
Nejde to motor. Wow. Prečo to nemôžem rozbiť a utiecť? Vytiecť. A to sú tie gumy na boku, čo bývajú v tých závodoch. A zombík. Super. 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 Ešte nájsť niekde nejakú kovadlinu. Ha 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 ha. Čo je tu? To je ten golfový vozík. Nie, imbeci. Jo, ono sa zmenili truhlice. OK. Alebo čo sa stalo, ja neviem. Aha. Aha, zase nejaké Tesco. Mini Tesco. Tak, čo je tu? Smeti, smeti, smeti. Tak, toto si necháme. Zjeme. Kompasy nepotrebujem, radšej si sem dám spýtku a nejaké to žralíko. Tak. Tam hore je truhlica, idem pre ňu. Teraz len dúfať, že nezletím. Pokiaľ zletím, tak sa rozplácnem. Dá sa tam hore dostať vôbec? Optimisticky. Ale no tak robíš si srandu, že neprejdem. No, sem neskočím, čo? Kámo, to je pošahané toto. Tam je typek. Ma nevidí, už ma vidí, čo? Aj. Túto budeme čakať. Hej, a keď príde, tak ho proste zhodíme. Easy. Business. Kamo, prečo tie mreže sprosté? Ale veď, čo mi tu... Toto mi tu zalazia, bože môj. Jau, on si ma všimol. Áno, všimol si ma. Skeleton, choď za ním. Znič ho. Teraz čumte. Bum. Ha! Tak mu treba. Pekne mi. Deadmatch starting za 30 sekúnd! To je proste blazón. Tak. Za 10 sekúnd nás to hodí do deadmatchu. Takže. Výborne. Tak, Skeleton Army! Tak, niečo si tu skúsime načoriť. Nejakú diamantov. To mi chceš povedať, že toto tu môžem spustiť, hej? Nemôžem, no, hovorím. Ty kokos, to je hajzel. No tak to si robíš srandu snaď. Kam toto ne? Toto ne. Jo, môj skeleton, kamo. Kamo, môj skeleton proste. Kcipni. Tak. Poď. Skeletonik. Skeleton, choď, útok! Imbecil! Poď, obklúčime si ho. Jo, to bol anti-cheat. No poď, a bum. Poď, pozri. Ja byť terorista. Veľmi výkonný terorista. Bum. Bum. No. Pekne. Teraz som mu dal. Boď, bum, ďalší. Poď a posledný. Cipni hajzle.
vie celkom dobre PVPčko. Hovorím! Ty krypel! To čo ma naháňalo? Hej, preď, hej, kamo. Hej, čo? Hra bola zrušená? Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping. Takže ja sa s vami lúčim. Pre tento diel mám šip v nohe, šip v ruke, či kde to mám? Hej, v ruke a ďalší v hlave, alebo v krku, alebo kde to mám vlastne tiež. Hej, asi v krku to bude. Takže ja sa s vami lúčim, majte sa a čau. Kde sa to vypína? Tu.